Do Holíckeho zámku sa po roku opäť vrátili strašidlá. Organizátori z mesta Holíč už po desiatý raz privítali v jeho priestoroch milovníkov tajplných bytostí, duchov a rôznych príšer. Od pondelka 21. do stredy 23. októbra sa v odpoludňajších a podvečerných hodinách mohli vydať na strašidelnú prehliadku tí najmenší. Bojkovia, pre ktorých bolo podujatie určené, sa v strašidelnom zámku báť nemuseli. Detských návštevníkov priateľsky vítali rozprávkové a iné čarovné bytosti. Na každom zo stanovísk mali pripravené rôzne úlohy, ktoré deti hravo a s chuťou zvládli. Odmenou bol sladký darček a nepochybne tiež nevšedné zážitky, ktoré si spolu s nimi odnášali aj ich rodičia. Ako sa ti páčila táto strašidelná prehliadka zámku? Pekne. A čo sa ti tak najviac tu páčilo? Všetko. A čo najviac? Zámok. A si sa trošičku bál? Mm-mm. A plnenie tých úloh, bolo to náročné, boli to ťažké úlohy, alebo si ich hravo zvládol? Zvládol som ich. A ktorá sa ti tak najlepšie páčila? To preskakovanie. To bolo ľahúčke? A čo bolo najťažšie? Ty hádzanie šišek. Ako ste to vnímali vy ako dospelák, túto strašidelnú prehliadku? Dobrá akcia pre deti, strašne sa mi to páčilo, takže aj výzdoba parádna je. A niekedy sa deti báli, niekedy sa nebáli, takže super to bolo. A vy ste si to užívali teda naplno? No jasne, jasne. A mali takisto, aha, pozrite, plné ruky cukríku, takže určite 100% parádna akcia. Prídete na budúce? Určite, teraz sme boli prvýkrát, takže prekvapenie a na budúci rok sa tešíme. No? Strašidla tam boli. A ešte? Čert. A ešte toto tady za tebou, tento veľký obr, jak sa volá? Golem. Golem. A hen tam je bosorka, že za náma? No. A na tých schodoch, co to tam bylo také černé, s nožičkama? Pavúk. Pavúci tam byli, tam sme videli, veľa pavúku tam bylo, že? Áno. Na tých odvážnejších čakali strašidelné prehliadky zámku vo štvrtok a v piatok podvečer. V úvodnej časti programu jubilejného ročníka sa predstavili strašidlá a ďalšie bytosti, s ktorými sa mali možnosť návštevníci stretnúť v predošlých 9 rokoch. Strašidelný zámok ponúkol opäť vzrušujúcu prechádzku plnú tajomnej atmosféry svetiela tmy, desivých kostýmov i nečakaných momentov. Zámocké priestory poodhalili svet strašidelných bytostí, duchov a ďalších hrozostrašných prízrakov i tajomných postáv. Po návšteve vešťarne a zámockej kaplnky, obývanej čarodejnicami, skrývala svoje prekvapenie aj čínska sála. Vitajte u nás! U sestier Sandersonových, ktorí vás pripravia na dlhú cestu na druhý breh. Tešíme sa na vás, prídite k nám. Pochmúrnu a tajomnú atmosféru doplňali na chodbách a schodiskách desivé obrazy, plameňmi sviečok osvetlené najrôznejšie prízraky, kostlivci a ďalšie tajomné bytosti. Skúška odvahy čakala na návštevníkov aj v tmavých podzemných chodbách. O tom, že s čertmi nie sú žarty, presvedčili účinkujúci v úlohách postavičiek z rovnomenej filmovej rozprávky. O ďalšie zrušujúce predstavenie sa postarali hrôzostrašné, o oko a zub sa hašteriace slepé gráje, ku ktorým pri hľadaní medúzy zaviedli kroky hrdinu gréckej mytológie Perzea. Prišiel som sa ku vašu radu. Bližšíme, sestry sú nahúknuté. Co vyprávia? Stále ho nečujem. Mieli by sme k nemu bližší. Pomoc! Pomoc! Pomoc!
Kubo, to oko! Prines mi to oko! Co je to? Co je to? Kto je to? Kto je to? Nevidím ho! Kde je? Zrovni moje oko! S veľkým napätím vchádzali návštevníci aj do ďalšej zámockej miestnosti. V prítmi do ponurej atmosféry zahalenej hospody u Potkana sa stali svedkami desivého divadla. Pozýmame vás do našej hospúdky, kde sa ľudský maso vaří, kde sú chutný jatírka, žebírka a ľudské maso vybírá náš tvor, ktorý ho vybere vždycky čerstvý. Kto zavítal tohto roku za strašidlami na Holícky zámok, nemusel odchádzať sklamaný. Chvíle strachu či vzrušenia si mohli rovnako užiť deti i dospelí. Ako sa ti to všetko páčilo? Dobre sa mi to páčilo aj tie scénky, co tam byli, a najstrašidelnejšie byla asi tá Zosama, keď ju vyvolávali, tí deti tri. A si sa bala v tom zámku? No trochu iba tej Samary, ináč ne. Bola si sa pozrieť aj tu na túto diskotéku? Bola si zatancovať alebo sa inak zabaviť? No, išla sem, dovedli nás sem, tak sem išla chvíľu si zatancovať. A prídeš aj na budúci rok? Neviem, asi áno. Ako sa ti páčila tá dnešná prehliadka strašidelného zámku? Dobre. Čo ťa tak najviac upútalo, čo ťa tak najviac zaujalo? Čarodejnice. Čo tak najviac sa ti páčilo? Ten Potkan. A prečo práve Potkan? Byl zábavný. Aj si sa niekde bála v tom zámku? Ja tom Potkane viac. A tí čerti a v tých podzemných chodbách, to si sa nebála? Ne. Mne sa líbilo, že to bolo takové strašidelné, že to nebolo doopravdička, že tam byly jenom ty převlečené. A aj si sa nejak bála v tom zámku? Jo. A čoho najviacej? Asi té čtverky, jak byly tam, jak tam byl ten skřet. Ktoré najviac sa ti tak ti nahnalo strach? Ty čerti. No a prečo, boli na teba zlí? A jedny čarodejnice mi takto dali vlások. Bolelo to? Po strašidelnej prehliadke zámku čakal na detských návštevníkov ďalší sprievodný program. Pripravené boli tvorivé dielničky, maľovanie na tvár i detská diskotéka. Deti prišli, pomohli mi zobudiť strašidlá, ktoré zaspali na dlhý spánok, takže sme si spolu zatancovali. Strašidlá si pre deti nachystali strašidelné hry, napríklad hádzanie a zhadzovanie plechoviek, hľadanie pavúkov v strašidelných nádobách a rôzne iné. Predpokladám, že deti si okrem dobrých zážitkov, možno aj nových kamarátov, odnesie aj nejakú peknú či sladkú odmenu? Áno, dostane každý cukrík, ktorý splní úlohu, a určite kopec zážitkov a zažijú tú úžasnú zábavu, lebo naše strašidlá sa vedia baviť. Na záver poďakujme všetkým, ktorí sa na mimoriadne náročnej príprave programu, na inštalácii výzdoby, zaistení bezpečnosti, ako aj na sprevádzaní i samotnej organizácii tohtoročného podujatia podielali. Ak ste patrili k tým, ktorým sa na strašidelné prehliadky kvôli mimoriadnemu záujmu nepodarilo dostať, nezúfajte. So strašidlami, čarodejnicami a hrozostrašnými bytosťami sa takto o rok budete môcť na Holíckom zámku stretnúť znova.